Nie, chalani, však tam máte normálny kúsok o jednu bránu ďalej. Ja vám môžem povedať, že ja som tu sparnoval. Viete, nás sem poslali, toto máme my vybaviť všetko. Chalani, že vy ste v službách štátu, nie v službách niekoho, kto vám povie nejakú hlúposť. Vy sa musíte riadiť podľa zákona, či mestská polícia alebo štátna polícia postupuje podľa zákona, však vy máte z toho skúšky. Prvá, tak si to pozrite, že ako to funguje. Máme v tom jasno, jedná sa o rizikový zápas. Do tohto sektoru vás pustiť nemôžeme. Môžete. Dobre. Máme nariadenie, nemôžeme. Nahrávaš to? Áno. Takže vy tvrdíte, že napriek tomu, že hovoríme, že nie sme fanúšikovia Dukly Banská Bystrica, nemáme na sebe žiadne suveníry, nič, hej, tak vy tvrdíte, že nás nepustíte na ten sektor. Nemôžeme vás pustiť do toho bránu. Máme svoje nariadenie, jedná sa o rizikový zápas. Brána pre hostí je tam. Tu majú pre rúžok Bečanov. A to hovoríte teda aj vy ako do štátnej polície. Môžete mi zavolať niekoho zo svojho veliteľa a na základe čoho teda nás nebudete púšťať a potom volám to vysvetlenie. Môžem vás poprosiť o čísla služok, ne? Poďte si mňa. No nevidím na to čísla. Ani menovku, nič. Vávrovič už je odbavený. Mám to tam aj 50 €. Alebo to ste aj do kapky, tie dve, hej? To ako hoci kto to príde z iného, čo má v občianske, napríklad iné mesto, tak nemôže ísť na futbalový zápas, alebo musí ísť k hosťom, s ktorými jednoducho nechce byť a nemá s nimi nič spoločné? Bolo to vysvetlené, je to rizikový zápas a... Ale vy opakujete stále to isté, lenže si prečítajte ten zákon, ako to funguje v tom zákone. Vy proste tu opakujete nejakú hlúposť, čo vám niekto povedal, taký organizátor, čo nemá ni šajnu o tom. A teraz vy na základe čo hovoríte, že my sme fanúšikovia Dukly? Ako, čím? Ja tu... Nemáme žiadne suveníry. Hej, ja tu mám dokonca pás, proste, vy mi ani nemôžete povedať, že ja mám trvalé bydlisko v Banskej Bystrici. Na základe čoho vy ma nepustíte? Dvaja z nás nemajú trvalé bydlisko v Banskej Bystrici. Jediný jeden má trvalé bydlisko. My sme všetci proste úplne z inakade, iba jeden človek má proste trvalé bydlisko v Banskej Bystrici a vy tu hovoríte, že nás nepustíte. Dohodneme sa, že ideme na futbal, raz za čas. A čo tam máme, myslíme, robiť s tými Bystričanmi, ako tam v tom sektore? Čísla nevidím na východnom mieste, mali by byť? Nie, tak pýtam sa proste na číslo, že teda kto nás nepustí na ten štadión. Nie, my si ideme kúpiť listov.